You know what she said? I gotta go to Chicago. Vás tu srdečne privítať a zároveň by som chcela s Týmeou Nemetovou, s Kipim Toutom a s Stankom Lackom slávnostne otvoriť tento nový priestor, ktorý sa odteraz bude volať Dormio Spin Fitness Studio. Sorry. Možno niektorí z vás je teraz prekvapení, že nie sú tu žiadne prístroje, žiadne bicykle, ale odteraz toto bude vaše triko spolu s týmito oblečeniami, o čom vám už potom podrobnejšie porozpráva Stanko. Naozaj tu stačí 20 minút týždenne dvakrát cvičiť na tomto prístroje, čo stimuluje celé svalstvo. Sú tu rôzne cvičenia, ktoré potom trénerky spolu s vami cvičia a naozaj je to veľmi efektívne, stačí naozaj málo toho a budete mať svalovicu, všetky svaly sa vám krásne vytvarujú a bude to mať rýchlejší efekt ako niekoľko hodín makať vo fitku. Stanko, porozprávajte nám o tom niečo podobnejšie. Dobre, dámy a páni, predstavujem vám nový typ náhradného mozgu. Ráno vstanete a poviete si, chcem pohnúť ľavou rukou. Čo musíte urobiť? Náročne dvíhať ruku, ale keď budete mať napojený tento prístroj, tak prístroj sám povie vašej ruke dvihni sa, ona sa dvihne. Hej? Čiže je to technológia, ktorá pochádza z ruského kozmického výskumu. Je to naozaj vyvakaná vedecká záležitosť, ktorá používa komunikáciu s ľudským telom na úrovni mozgu. Teda zatiaľ je to nastavené na to, aby sa rozprávala so svalom. Čiže tento prístroj je hovorca vašich svalov a hovorí im, čo majú robiť. Pri akomkoľvek cvičení, ktoré potrebujete na svojom tele, či si chcete zvednúť brucho, chcete si zvednúť zadné partie tela, stehná, horné partie tela, jednoducho stačí, aby sa k tomuto prístroju človek správne postavil, dostane desku s elektródami a pomocou signálu, ktorý je identický so signálom z ľudského mozgu, tento mozog povie vašim svalom, čo majú robiť. Vy sa dívate a vaše svaly cvičia. Jednoducho úžasné. Obrovská výhoda, to čo nám prináša vlastne tento prístroj, je skrátenie času cvičenia. Výsledok je rovnaký. Opakujem, nie je to svätý grál. Prináša nám presne to isté, čo naozaj tvrdé makanie v posilňovni. Ale to tvrdé makanie v posilňovni nás poberá oveľa času, ktorý môžeme venovať či už nejakým iným aktivitám, práci, rodine a tak ďalej. Tu nám naozaj stačí skutočne 20 minút, z toho je len 15 minút efektívne cvičenie a 5 minút je vlastne relax tých svalov, aby sa uvoľnili z toho náročného cvičenia. A je to ekvivalent toho, ako keby sme naozaj celý deň s prestávkami makali v posilňovni, vymýšľali, ktoré cviky ako cvičiť a strácame oveľa viac času. Veľmi to ušetrí čas. A čo je ďalšia nádherná vec pri cvičení s týmto prístrojom, že tak ako ste teraz všetci oblečení, tak prídete cvičiť do svojho fitka. Nemusíte premýšľať, zobral som si topánky na cvičenie, mám oblečenie so sebou na cvičenie. Nemôžem si len tak odbehnúť z práce, nemôžem si odbehnúť z nudného koncertu, zacvičiť si, lebo nemám so sebou svoje fitness oblečenie, svoje fitness obutie. Áno, ale tu nič také nepotrebujete. Prečo? Cvičíte. Posil, ponožka, oblečenie kompletne dostanete v štúdiu, je to hygienické, okamžite to vás sa operie, takže nedostanete niečo iné. Vždy dostanete čerstvé oblečenie, ktoré je špeciálne na účel testu. Odcvičíte si, osprchujete sa, krásne sa vrátite či už do práce, ale máte dobrý koncert a ešte stihnete zahrať účinkujúcim. A čo je veľmi dôležité, budujete, formujete svoje telo takým spôsobom na taký cieľ, ktorý ste si stanovili. Nemusíte čakať, že sa rozhodnete v máji, potrebujem sa upraviť do týchto plaviek, pretože idem na exotickú dovolenku.
Stihnem to vo fitku? Možno nie tu, bez akýchkoľvek problémov. Stanovím si cieľ a ten cieľ môžem dosiahnuť za rádovo nie mesiace, ale týždne. Čo je dôležité, ciele si stanovujeme my, ale čas nám šetrí tento prístroj. Kto si to chce vyskúšať?